RFA 16, Boris Marhanský, šéf červeno-černé organizace RFA. Jak jste si užil dnešní gala večer? Ja som si ho užil veľmi, tak a každý náš gala večer, bola tu skvelá atmosféra, naozaj opavské publikum bolo vynikajúce, takže Vašek Sivák obhájil svoj titul, verím tomu, že sa dostaneme k tomu zápasu, ktorý tu čakáme s Tadeášom Ružičkom, takže ja som si tento gala večer užil veľmi. Půjdeme postupně, nejdřív jste zmínil titul, další obhajobu Vaška Siváka, ta se nerodila snadno, oproti těm předpokladům, které byly, jakože Adam Kroll je kořist, nebyla, předvedl skvělý výkon, co na jeho výkon říkáte? Tak ja som predpokladal, že Adam Kroll tu si nespraví hanbu, pretože naozaj, keď si vypýtali ten zápas, vedel som, že bude 100% pripravený, ale videli sme, že ten Vašek je proste svetová trieda, naozaj je úplne inde v tom postoji v tej K1, ak všetci chalani tu, takže preto práve som zvedavý, že ako by vyzeral ten zápas s tým Tadeášom, ale Adam sa nemá za čo hanbiť. Je to MMA-kár, výborný MMA-kár, zatiaľ neporazený, takže myslím si, že to iba zase posunie niekde ďalej takýto zápas titulový na 5 kôl a verím tomu, že to MMA nám ukáže ešte skvelé zápasy. Máte pro Adama teďka nejaké plány už po tomhle zápase? Určite áno, ja som sa už rozprával s jeho trénerom, je tam zopár chalanov v jeho váhe, s ktorými sa mohol stretnúť, takže ešte to nechcem teraz prezrádať, ale Adam podľa mňa ešte 2-3 zápasy a pôjde o titul aj v MMA. Zmínil jste mega zápas Ružičkou a Siváka, tak v předzápasovém studiu jste o tom taky mluvil, nebo v zápasovém, že finance by měly být dohodnuty, tak můžete to nějak přiblížit teďka? Tak áno. Na peniaze sme sa dohodli, halu sme zohnali, termín máme, takže dohodli sme sa aj s Tadeášom, naozaj sa to nerodilo ľahko, lebo Tadeáš ten zápas chcel len v Prahe, ustúpil, malo by to byť tu v Ostrave, my sme ustúpili a za tých peniazí určite to bude jeden z najdrahších postojárskych zápasov v histórii Československa, čo sa týka profesionálnych zápasníkov a teraz už je to iba na Vaškovi, či ten zápas podpíše a keď ho podpíše, tak verím tomu, že to skoro ohlásime, ale keď som si s Vaškom písal, hovoril, že Ostrava Arenu má hneď vedľa domu, takže bolo by to naozaj na úplne domácej pôde a keď ste videli, akú tu mal dneska kulisu v Opave, čo nie je jeho mesto, tak myslím si, že Ostrava by sme mohli mať naozaj skvelý event. Můžete přiblížit nějaké aspoň období, ročník, kdyby to mohlo být? Mal by to byť hneď začiatkom budúceho roka. Takže ten avizovaný poslední mise od Siváka na českém území se teda posouvá. Toto práve, že uvidíme, preto hovorím, je to na Vaškovi Sivákovi, takže uvidíme, či od septembra pôjde do zahraničia iba, alebo či zostane na domácej scéne, takže my sme našli tie financie, ktoré on požadoval a teraz to na ňom, či si ešte predĺží trošku tú domácu scénu tu, alebo či už bude chcieť ísť do zahraničia. Mimo tohohle zápasu teoretického jste ohlásil titulový zápas pro Lea Brichtu. Už máte i soupeře? Tak našim šampiónom v ľahkej váhe Arbi Medžidov, teraz v Bratislave vyhral titul, takže práve s ním by určite išiel. Arbi by obhajoval svoj titul. Jo. A kdy to bude tak přibližně? Chceli by sme to na Prahu 21.9. A mezi tím Leo nebude mít nějaký postový zápas nebo tak nějaká výplň, jak má ve zvyku? Uvidíme, ja som sa rozprával s jeho trénerom, on mi hovoril, že Leo by sa možno dal nejaký boxtras alebo real fight, takže máme Sosnoviec, tam by bol Leo jak doma, takže možno práve tam ho ešte uvidíme, ako na tom bude. Toto som si ešte neriešil, to iba čo ide mne behá v hlave, ale budúci týždeň v útorok idem do Prahy, takže plánujem sa s ním stretnúť a verím tomu, že možno ho uvidíme ešte skorej. Myslíte, že Leo bude pokračovať v té své dvojité misi KSV RFA? Leo je podľa mňa rodený bojovník. Viem, že teraz ide aj do politiky a je youtuber a všetko, ale Leo je tzv. Multitalentovaný čávo. Ja ho mám veľmi rád, odkedy ku nám prišiel, naozaj je taká moja srdcovka našej organizácii. Takže verím tomu, že ho uvidíme vyhrávať či u nás, či KSVčku, možno aj UFC. Leo na to naozaj má, takže ja mu prajem iba tie najväčšie úspechy. Teďka bude na vás čekat další spolupráce s IAF Fighterem a bude, nebo je mu nějaká možná i spolupráce s Clash of Stars, když tam nechali jste teďka Vaška Siváka, Vaška Mikuláška odpočinout, ať si může právě ten svůj další zápas v Ostravě naplno užít, tak jsou i nějaké takové podobné přestupy na této trati, nebo podobné turnaje, nebo nějaké společné akce? Takto ja mám s Lesim podľa mňa veľmi dobré vzťahy. Ja úplne akceptujem a cením, čo on robí, pretože to robí fakt podľa mňa najlepšie. Majú super čísla, ide im to, nerobíme si navzájom zle, voláme si termíny, vždycky si pomôžeme, povieme si, takže ja to berem tak, že spolupráca asi nie je nejakým spoločným eventom, lebo naozaj robíme obidva niečo úplne iné, ale skôr aj tak, že si nerobíme naprieky a to v dnešnej dobe je naozaj podľa mňa veľká spolupráca, si nerobí naprieky s niekým. Jasne. Tímhle turnajem ste šli
naproti ale jednomu obrovskému světovému turnaji UFC 300. Tak nebáli jste se té konkurence třeba? Že tím, že se bude přenášet celá ta karta UFC, je tam Jiří Procházka, takže by to mohlo odlákat nějaké fanoušky. Mimo jiné bylo i PML v Trenčíně. Tak jestli... Áno, bol aj PML, aj DFN. Tieto organizácie moc necítime, to nám moc neuberá. Samozrejme UFC, to si idem teraz aj ja odtiaľ to hneď pozrieť, takže budem fandiť Jirkovi Procházkovi. A tie termíny, my sa musíme prispôsobiť aj halám veľakrát, takže nie je to iba o tom, že to chceme tak si dať ten termín, ale niekedy nie je inak voľné a musíme sa prispôsobiť a myslím si, že už je toľko organizácií vo svete a toľko tých turnajov, že vždycky sa s niekým budeme trošku klešovať, ale ide o to, že keď sa vieme s niekým dopredu, tak to rádi spravíme, keď to nejde, tak bohužiaľ. Poslední věc, který zápas vás dneska nejvíce zaujal? No bolo ich viacej, určite Tomáš Mudroch, to koleno s Marianom Jakubíkom. Ja som favorizoval Mariana Jakubíka, musím povedať pravdu, nečakal som, že to takto dopadne a veľmi rýchle dúfam, že Marian Jakubík sa dá dokopy, lebo je v nemocnici, bude tam do pondelka na sledovaní, naozaj to bolo veľmi tvrdé KO, ale Mudrocha uvidíme, verím tomu, že častejšie u nás. Potom samozrejme titulový zápas Vaška Siváka, to je krása sa pozerať na jeho zápasy, naozaj on vytiahne vždycky z repertoáru to, čo iní zápasníci nemajú. Martin Prázdny, som rád, že sa presadil tuto na takmer domácej pôde, že tých zápasov bolo naozaj veľa krásnych.